Pri májových prechádzkach prírodou ste si určite všimli množstvo žihľavy. O jej liečivých účinkoch sa toho popísalo viac než dosť. No ako žihľavu správne zbierať a sušiť vie málokto. Žihľava sa môže zdať na prvý pohľad ako burina. Rastie v hojnom množstve vo voľnej prírode. Od nepamäti sú známe jej liečivé účinky. Používa sa aj pri vykrmovaní domácej hydiny, do hnojiva a v liečiteľstve. Je to odolná rastlina, nájdeme ju na lúkach a v porastoch, ktoré sú menej udržiavané. Má silné korene a je nenáročná na živiny. Preto sa často vyskytuje v prasklinách múrov, chodníkov či na okrajoch stavieb. Na liečivé účinky používame listy a vňať žihľavy. Dôležité, skôr než rastlina vykvitne. Apríl a máj je ideálne obdobie na zber žihľavy, neskôr, do augusta či septembra, sú využiteľné len mladé zelené lístky. Vňať a kvety sa neskôr nezbierajú. Nezbierajte tiež ani príliš vysoké či hrubé rastliny. Žihľava, ktorá je vyššia ako 50 cm, je vhodná na zber len v horných 30 či 40 cm. Listy žihľavy sa odporúča kvôli obsahu určitých látok zbierať po obede, nie ráno. Správne sušenie žihľavy je tiež veľmi dôležité. Listy je potrebné sušiť tak, aby zostali zelené. V prípade, že naberajú hnedastý až čierny nádych, zbavte sa ich. Nevyužívame v žiadnom prípade vysoké a drevnaté stonky žihľavy. Obsahujú priveľa dusíka, ktorý nášmu organizmu môže skôr uškodiť, ako pomôcť. Korene žihľavy je vhodné zbierať až na jeseň, keď sú dozreté semená. Nezabudnite si pri zbere žihľavy gumené rukavice, ak nechcete skončiť celý do prhlení. Dávajte pozor na to, či zbierate čistú žihľavu. Keďže rastie na neprístupných miestach, môže byť znečistená človekom alebo psami. Preto sa nezabudnite pred zberom ubezpečiť, že je žihľava skutočne čistá.